Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. V dnešnom videu si povieme o ceste Luku Modriča na futbalový vrchol. Poďme na to. Luka Modrič vyhral zlatú loptu. Túto informáciu ste počuli asi už úplne všade. Rozoberali sme ju aj my, konkrétne Lukáš vo videu o tom, kto by mal túto trofej získať. S Modričom sa trafil a typ mu vyšiel. Klieskám ti Lukáš. A následne to rozobral aj vo videu o tom, či si to skutočne zaslúžil. Ja si v tomto videu rozoberiem cestu Luku Modriča na samotný vrchol. Takže vás o tom, že to mal vyhrať ten, alebo ten, a že prečo to vtedy nevyhral henten, ale to ten, tu dnes počuť nebudeme. Sám som z týchto rečí a do tmy unavený. Aj preto som sa rozhodol vytvoriť toto video a sami uvidíte, že cesta Luku Modriča nebola taká jednoduchá a že si to za to všetko, čím si prešiel, zaslúžil. I keď je jasné, že futbalistov s podobným osudom a ešte ťažším je tu oveľa viac. No chcem vniesť do týchto nekonečných hádok, ktoré snáď po tomto týždni skončia trošku iného pohľadu. O čom bude dnešné video? V prvej časti videa si povieme niečo o detstve čerstvého držiteľa Zlatej Lopty. O tom, ako Luka prežíval vojnový konflikt vo svojej krajine, ďalej budeme pokračovať dorastineckou futbalovou kariérou, až sa dostaneme do súčasnosti ku v úvodzovkách trofejí pre najhoršiu posilu roka a ukončíme to ziskom Zlatej Lopty. Začneme teda s detstvom Luku Modriča, ten sa narodil 9. septembra 1985 a teda v čase pred vznikom občianskej vojny v Juhoslávii. Tá začala v roku 1991 a trvala až do roku 2001. Pomenovanie občianska vojna v Juhoslávii je len spoločným názvom pre viacero ozbrojených konfliktov, prebiehajúcich na území Juhoslávie. Medzi jednou z týchto vojen patrí aj chorvátska vojna za nezávislosť. Nebudem sa tu ďalej, podobne ako pri videu o Brexite, rýpať do politickej situácie, príčin vojny, aj keď by ma to bavilo, mňa starého historika, no zamerám sa viac na ovplyvnenie Luku Modriča touto vojnou. Luka Modrič, verke či neverte, sa narodil v dedinke Modriči. Sranda, čo? Luka strávil svoje detstvo vypomáhaním v domácnosti. To, ako 5-ročný Luka Modrič pasie svoju zver, je dokonca sfilmované. Pavle Balenovič, ktorého nadchla divočina, divá zver, a špeciálne vlky často natáčal v horách, pri pohori Velebit, nedaleko dedinky Modriči. V jednom zo svojich dokumentov zachytil aj mladého Luku, keby len tak tušil, čo z tohto mladého chlapca vyrastie. Rodina Modričovcov bola veľmi slušná, veľmi milá rodina. Navštívil som jej vždy, keď som šiel natáčať do hôr. Spomínané zábery vznikli tesne pred žiadkom vojnového konfliktu. Bolo to v roku 1990, len chvíľku predtým, ako vojna zničila ich dom. Dedinka Modriči sa nachádza pár desiatok kilometrov od Zadaru a práve toto mesto bolo taktiež dejskom vojnového konfliktu bitky o Zadar. Takže Luka, hoci len 6 ročný chlapec, asi ťažko mohlo byť priamo súčasťou konfliktu, keďže bol len dieťa, do vojny je jasné, že nešiel, no všetko registroval. Všetko to zlo sa dialo v jeho blízkosti. Keď začala vojna, stali sme sa utečencami. Bolo to ťažké obdobie. Jeden z najťažších okamžikov Modričovho detstva prišiel 8. decembra 1991, kedy srbská armáda vtrhla do dedinky Modriči a začala páchať na jej obyvateľoch teror. Smutný osud postihol aj Luku Modriča seniora, starého otca mladého Luku Modriča, ktorý bol srbskou armádou brutálne popravený spolu s ďalšími piatimi obyvateľmi Modriči. Rodný domov mladého Luku bol vypálený. Nie niečo, čo chcete ako človek nie tož dieťa zažiť. Luka Modrý senior sa o mladého Luku často staral, kým jeho rodičia Stipe a Radojka, samotný Luka na tieto udalosti spomína veľmi nerád. Veď sa ani nemôžeme čudovať. Mal som 6 rokov, boli to veľmi ťažké časy. Živo si na tieto udalosti pamätám, no sú to veci, na ktoré nechcete myslieť a pamätať si ich. Luka bol spolu s rodinou nutený svoju rodnú dedinu opustiť a ďalej žili v hoteli v Zadare, ako utečenci. Často bez vody, bez elektriky, chaos a výstrely na vôkol, aj taký bol život v Chorvátsku. Ani tieto ťažké chvíle a desivé udalosti nezebránili Lukovi Modričovi v tom, aby sa stal prvým hráčom, ktorý prerušil fantastickú 10-ročnú šnúru výťazstiev dvoch mimozemšťanov v ankete Zlatá lopta. Môžeme povedať, že Luka futbalovo vyrástol v práve v spomínanom hoteli pre utečencov. Počul som o mladom, hyperaktívnom chlapcovi, ktorý sa neustále hráva z loptov v chodbách u hotela. Dokonca z ňou aj spí. Pomína Josip Bajlo, vtedajší tréner NK Zadar na to, ako sa prvýkrát dopočul o mladom Lukovi Modričovi. Ako náhleho Bajlo prvýkrát uvidel hrať za školský futbalový klub, stiahol si Luku Modriča do svojho klubu. Bol na svoj vek veľmi chudý a malý, no okamžite ste videli, že má v sebe niečo špeciálne. Avšak nikto z nás nemohol ani len snívať o tom, že raz z neho bude hráč, akým je teraz. Medlí za to však nebolo ani potom, ako začal modriť hrávať za zadar. Na ťažké časy spomína aj Marian Buliat, modričov priateľ z detstva, s ktorým Luka hrával počas mládežnických čias. Počas toho, ako sme šli na tréning, sa asi miliónkrát stalo, že mesto začali bombardovať a my sme sa utekali schovať do úkrytu. Ak by vás zaujímalo, kto bol detským, ale prakticky aj v dospelosti idolom Modriča, možno budete prekvapení a možno ani nie. No ak ste čakali, že idolom bude záložník, Zidan napríklad, ktorý to rozbíhal práve v detských časoch Modriča, ste na omyle. Idolom Modriča bol Ronaldo, ten brazilský podotýkam. Moje prvé chrániče mali na sebe obrázok Ronalda. Zbožňoval som ich. Zbožňoval som Ronalda. Toho skutočného Ronalda. Tie chrániče som nosil rok, kedy som bol ešte malý chlapec, až po dobu, kedy som začal hrávať futbal profesionálne v Bosne. Práve v spomínanej Bosne začal dokazovať svoje futbalové kvality. V roku 2001 sa z NK Zadar už ako tínedžer presunul do Dynama Záhreb. Lukové kroky však mohli viesť aj do iného chorvátskeho klubu, no na skúške neúspel. Na čo si spomína Mario Grgurovič? Bol som označovaný za väčší talent ako Luka, no aj to je futbal. Väčší talent a nakoniec som zlyhal v tvorbe kariéry. Grgurovič pokračoval. Nemôžem povedať, že v Hajduku zlyhal. Za tak krátky čas nemôžete vidieť všetky kvality mladého chlapca. Neverím ľuďom, ktorí tvrdia, že z luku bude world class hráč po tom, ako ho videli hrať futbal ako dieťa. Výmysel. Až v Dyname bolo jasné, že to bude hrať svetovej úrovne. V Hajduku to nevyšlo, no mladý Luka s futbalom pokračoval. Poďme ale už späť do Záhrebu. Po roku v mládežnických štruktúrach Záhrebu bol odoslaný na hosťovanie do Bosny. Konkrétne do klubu Zrinský Mostar, ktorý hrával najvyššiu súťaž v Bosne. Toto hostovanie vyšlo 18-ročnému Modričovi parádne a už v tak mladom veku sa stal najlepším hráčom celej súťaže. Nasledovalo ďalšie hostovanie v Interi za Prešič, na ktoré si spomína jeho vtedajší tréner Srečko Bogdan. Už vtedy bol presne taký istý ako teraz. Ak hral pod svoju úroveň, celý tým hral zle. Bol veľmi sebavedomý a presne vedel, čo chce dosiahnuť. Bolo mi cťou s, s ním pracovať. Po tomto hostovaní v chorvátskom klube sa z Modriča stal už riadný člen A týmu a svojimi výkonmi začal postupne pútať pozornosť skautov v celej Európe a nie hociakých skautov, ale tých z najlepších klubov na svete. Jedným z týchto klubov bola aj Barcelona a kľudne sa mohlo stať, že medzikrok v podobe prestupu do Tottenhamu nemusel vôbec byť a Modriča by sme už v mladosti videli španielskej La Ligue, akurát, že v trošku inom drese. Bývalý skaut katalánskeho klubu Bojan Krkic senior prezradil. Zanechal dobrý dojem, plynulo rozprával anglicky a bol veľmi inteligentný. Bol to hráč s výťaznou mentalitou, no klub nemyslel ďaleko do budúcnosti. V Barcelóni to možno teraz ľutujú, ale aj takýto je futbal. Modric sa nakoniec ťahoval do Tottenhamu. Na White Hart Lane strávil 5 sezón, počas ktorých predvádzal parádne výkony. Tie na seba nenechali dlho čakať a keďže Tottenham, tedy nie že by bol zlý tým, bože chráň, no svoje hviezdy si ešte nedokázal udržať tak, ako si ich dokáže udržať teraz? Modric sa stiahoval na Santiago Bernabeu za teraz už smiešnú sumu 30 miliónov eur. Ak si myslíte, že všetko sa vyvíjalo rúžovo, tak ste na omile. Ešte v decembri toho istého roka bol Modrič vyhlásený v ankete denníka Marsa za najhorší nákup sezóny. Po čo v prvých 19 kolách zaznamenal iba jeden gol a odohral len 717 minút. Nebudem hľadať alibi, nie som ten typ človeka, no je náročné prispôsobiť sa tak veľkému klubu, ako je Real Madrid spomína si na toto neslávne obdobie Luka Modrič. Kariéra v reále začala nabierať na obrátkach po príchode Karla Ancelottiho a všetko bolo zrazu krajšie. Nebudem tu vykecávať, všetci vieme, čo nasledovalo. Titul v La Ligue a hlavne tá Liga majstrov. No paráda. Krásne na tom je to, že Modrič ostáva nohami pevne na zemi. Vždy sa snažím na ihrisku odviezť najlepšiu prácu. Nie som model ani nič podobné. Som futbalista. To, že to Modrič aj skutočne robí, je viac než jasné a výkony z posledného roku to všetko len vyšperkovali. Aj napriek všetkému, čím si Modrič prešiel, to dokázal dotiahnuť až na zlatú loptu. Jeho cesta nebola úplne jednoduchá, ale dokázal to, ako sám hovorí. Najlepšie veci neprichádzajú ľahko. Vojna ma urobila silnejším. Nechcem to do sebou väčšine ťahať, no nechcem na to ani zabudnúť. Aj takéto zaujímavé príbehy prináša futbal. A možno sa po tomto videu Budete na Luku Modriča pozerať trošku iným pohľadom. Pevne verím, že sa ti toto video páčilo. Opäť, ako to býva zvykom, to bolo niečo iné. Taká oddychovka. Storytelling. Nechcel som sa púšať do žiadnych čísel, štatistik. Skôr som chcel podhaliť niečo zo života a detstva nového držiteľa Zlatej Lopty. Verím, že si sa opäť dozvedel nejaké nové informácie a spolu s prážom sa na teba tešíme pri ďalších nových videách. Nezabudni nám tu nechať like, hodiť odber a ak chceš rozhodovať o videách, byť súčasťou hlasovačiek čekuje aj môj Instagram. Moje meno je Vilko a hovorím ti servus.